Krásne dobré ránko, priatelia hubári. Dneska máme stredu 23. septembra. Ja sa aktuálne nachádzam v blízkosti obce Ratiškovice. Víkend nám hlásia taký trošku daždivý, čo je samozrejme výborná správa vlastne pre nás hubárov, lebo skutočne tá vláha chýba, proste je hodne sucho vlastne všade. Takže ale samozrejme, keď sú nejaké veľké dažde, ono je to trošku zložitejšie potom nekam chodiť. Takže som sa rozhodol, že ešte dneska si vlastne tie mesta skontrolujem. Je tu vlastne takisto badať proste, že tá vláha chýba. Aj tie machy sú vlastne také dosť vysušené. Uvidím vlastne na týchto miestach skutočne vedia rásť hríby, aj keď je suchšie. Takže sám som zvedavý, či dneska to nejakým spôsobom pôjde, nepôjde. No každopádne, teraz jak som sa zohol vlastne na to, že si natočím vlastne to úvodné videjko, akébyže dneskajšku, tak som tu zrazu som tu niečo uvidel, vlastne úplne v blízkosti asi meter od lesnej cesty, musím vám to ukázať. Áno, tu máme hneď lesnú cestičku v podstate. A na ktorou som prišiel. No a nech sa páči, vlastne hneď tu na začiatku jeden fešák. Áno, sám som zvedavý teda, jaký bude, či není náhodou nejaký predsušený alebo tak. No, zistíme si červivosť, uvidíme, neskôr vám tam určite vede. Dobre, ale teda začína sa to veľmi dobre. No, tak jak som povedal, na mojich miestach v Ratiškoviciach rastú hríby, aj keď je skutočne úplne sucho. Áno, čiže máme tu v podstate väčšinou iba sucho hríby hnedé, ktoré aj krásne kúsky. Drvivá väčšina je skutočne, keď sa pozrete, poznačená vlastne tým suchom, ktoré tu je. To znamená, sú z toho také krásne kvetinky, áno, popraskané. No ale poďte sa pozrieť sem na tieto hamburgery, čo som tu našiel. Áno, skutočne McDonald je handra. úplne predsušený dubáčik. Samozrejme, veľmi pekný, veľký, neviem, či bude aj dobrý, to si zistíme. Áno, a tu ešte kamarát, v podstate taký istý. Áno, čiže neskutočné hamburgeríky. jak McDonald je úplne čisto. Dobre, idem sa na ne pozrieť. Nádherné muchotrávky tu sú. Toto som si musel natočiť. Úplne krásne, jak tu svietia. Tá červená vlastne s tými bodkami v tom machu, úplne neuveriteľné. Áno, fakt krásna huba. Áno, je ich tu viacej, také menšie. Je ich tu viac. Krásne sú. V podstate vždy, keď prídem na toto jedno miesto, konkrétne v Ratiškoviciach, u tohto jedného stromu vlastne takmer vždycky proste nájdem nejaký dubák, respektíve zrnitohlubikové tu ešte rastú. Aj teraz jeden tu je už zlikvidovaný a tento parádny sa mi tu teraz podaril. Áno, verím, že je aj úplne zdravý, lebo teda vyzerá úplne luxusne. Áno, krása, krásny. Áno, sú tu listnaté stromy, to znamená, že hríb dubový. Áno, doteraz som našiel väčšinou smrekáče. Takže tu prvý dubák. Tak máme koniec dneska. Teraz som si zrovna hovoril, že chvála Bohu, že točím tieto videá, lebo asi by mi to podaktorí ľudia ani neverili. Áno. Dneska si zopakujeme teda ten dátum. Máme 23. septembra, je streda. Myslím si, že veľmi dobre na to, ako je počasie. Samozrejme, tá krása, alebo ak by som to povedal, tý hub tomu zodpovedá, tomu, aké to počasie je, ale na to skutočne, ako je sucho a že teda hodne dlho nepršalo, tak tu v Ratiškovici aj na tých mojich miestach, ako som povedal, rastie to, aj keď vyslovene neprší, alebo
je nejaké suchšie počasie ako aktuálne. Dobre, takže pozrieť. Nech sa páči. Áno, košík takmer plný. No jak som to dneska nearanžoval, skutočne tie hríbiky proste sú poznačené, väčšina je poznačených tým, aké to počasie vlastne dneska je. Áno, takže nie sú nejaké úplne že nádherné, ale samozrejme dajú sa tu nájsť tie krásne kusy. Áno, hríbik dubový, úplne zdravý, zo spodu trošku bol chytený iba červíkmi. Vlastne, nech sa páči, síce predsušené, ale krásne hríby smrekové, takisto zdravé. V podstate, áno, to sú tie hamburgery. Inak tie hamburgery, ktoré som vám tam točil, tak tie boli takisto obidva zdravé, nech sa páči, tam ich máme vlastne schované vnútri. Áno, potom samozrejme sucháčiky, aj takéto krásne, mladé, zdravé kúsky. Väčšina ale teda popraskaných vlastne od toho tepla. Tu som našiel ešte takéto krásne hríby smrekové proste. Takisto všetky vlastne sú poznačené tým teplom, že oni nie sú nejaké krásne, ale teda chvala Bohu, čo ma aj možno prekvapilo, v podstate všetky, okrem pár hlubikov, vlastne boli skutočne zdravé, takže dneska sa mi tá hubačka skutočne vydarila na to, teda aké počasie je, a viem, že ľudia veľa toho nenachádzajú, áno. Ešte plus tu vlastne pár suchohríbov vlastne plsnatých. Dobre, takže na dneska končím. Samozrejme zase budem to vždycky opakovať. Kto tie videá vlastne na tom YouTube chce podporiť, budem rád vlastne, keď si kliknete na ten odber. Plus mám vlastne Instagramové konto, vlastne, ktoré je vo videu napísané na vrchu vlastne videa. Aktuálne áno, takže kľudne, kto má Instagram, dajte si zase, kliknete si na ten odber na, vlastne na tom mojom účte. Budú tam pribúdať vlastne fotky húb, neskôr aj iných vecí, celkovo prírody proste. Chcel by som skutočne ten Instagram robiť týmto štýlom. Aktuálne samozrejme rastú hríby, čiže fotia sa veľa sa fotia hríby, áno. Chcel by som tam ale fakt skutočne tú prírodu, jak ju vidím ja, jak ju vnímam, nafotiť aj vám, next to máte taký zážitok. Áno, dobre, takže na teraz vlastne sa s vami lúčim, uvidíme, či cez víkend, áno, má pršať, neviem, či pôjdem. Každopádne je to dobrá správa proste pre nás všetkých hubárov. Dobre, tak sa majte, pekný deň prajem, čaute.